V utorok schválil Európsky parlament smernicu o zbraniach. Hovorím, bohužiaľ, považujem toto schválenie za veľmi nešťastné preto, lebo je to pod rúškom boja proti terorizmu, no v skutočnosti to iba obmedzuje slobodu občanov, konkrétne tých, ktorí sú legálnymi držiteľmi zbraní. Ide o to, že predseda komisie Juncker predstavil túto smernicu len niekoľko dní, 5 dní po parížskych útokoch, a teda tvrdil, že to je odpoveď na boj proti, respektíve odpoveď teroristom, a že to je v rámci boja proti terorizmu. V skutočnosti to obmedzuje legálnu držbu zbraní a žiaden terorista si predsa nejde vybaviť zbrojný pas, vybaviť povolenie na nákup zbrane, kúpi zbran, zaregistruje, toto teroristi predsa nerobia. V zmysle tejto logiky by sme, keď chceme teda zakázať alebo obmedziť držbu všetkého, s čím teroristi páchajú svoje útoky, tak by sme mali teraz sprísniť držbu nákladných automobilov, lebo v Nice a v Berlíne vraždili teroristi nákladnými autami alebo sekerami a mačetami. Tadiaľto cesta jednoducho nevedie. Riešenie nie je obmedzovať slušných ľudí. Riešenie je strážiť hranice a mať pod dozorom tých, ktorí ohrozujú našu spoločnosť. V Nemecku sa títo ľudia volajú Geferder, je ich evidovaných asi 8 tisíc a väčšina teroristov bolo práve takto už známych úradom, len úrady bohužiaľ nekonali. Toto je riešenie vyhľadať a dať pozor na tých, ktorí ohrozujú spoločnosť, nie znižovať slobodu slušným ľuďom.